Ty budeš plachý bežec, vymeníme si trošku roličky. Budeš plachý bežec z parku a Balažiková, vy budete nymfomanka, zvládnete to. Nymfomanka, dobre, áno. No, dobre. Maroš, ja budem zaš uchylák. Ale nie, ty budeš normálne policajt, obchôdzkár. Zvládnem to, zvládnem. No, takže... Ja ho prenasledujem, hej? Áno, vieme všetci, čo máme robiť. Nymfomanka prenasleduje túto plachého bežca a celé to začína. No, poďme, ideme na to. No. Čo? Plachý bežec? A príjemný neskorý večer želám. Si nejaký udýchaný? Áno, bežím už druhé kolo. Čo? Dáme si preteky? Som za. Čo je? Pán kapitáne, dovolte mi opustiť miestnosť. Hej, jak? Marošku, však ešte som toho agresívneho, plachého bežca i nestihol poradne precáhnuť s pendrekom po chrypce. Tak ale, no nie, no to sa takto nedá, šefe, keď proste nejdeme žiadnu tú krízovú situáciu do konca. Hey.